Variani rodeného pesimistu by exteriér 11-ročnej stavby na námestí Františka Zubku v Bratislave, kúpeľov Centrál, nenechal na pochybách, že termín otvorenia je už na dosah ruky. Vo vnútri kúpeľov je však práce ešte stále dosť. A hoci bazén v skúške vodotesnosti obstál rovnako dobre ako zariadenia na filtráciu a čistenie vody, mnohé práce hotové pred rokmi treba urobiť na novo. Po rokoch ležania ľadom už totiž nezodpovedajú zmeneným normám. V mnohých prípadoch to však nie sú iba drobné práce, ako výmena železných mreží v strope za nehrdzavejúce hliníkové či úprava skriniek v šatniach, ale zmeny zásadného charakteru. Vzduchotechniku ovládanú predtým jednotlivo bude potrebné zapojiť na centrálny velín a riadiť elektronicky. Elektronizáciu tohto zariadenia začnú v tomto roku pracovníci Elektromontu. Teda aj od ich rýchlej a dobrej práce bude závisieť, či bratislavčania aspoň v letnej sezóne dostanú darček, ktorý čakali nedávno, podvianočný stromček.